týždni sme tu opäť s novým a aktuálnym vydaním spravodajského magazínu Týždeň. Aj dnes v ňom nájdete sumár všetkého dôležitého a zaujímavého zo života v Pezinku. Vitajte a sledujte nás. Vo štvrtok 12. októbra sa konalo zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Pezinku. Hlavným bodom programu bola voľba hlavného kontrolóra. Termín na predkladanie prihlášok kandidátov sme stanovili na 27.9.2023. Do tohto termínu boli predložené 3 prihlášky kandidátov. Pod číslom 1 je kandidátka pani inžinierka Iveta Rybanská, pod číslom 2 je kandidát pán magister inžinier Robert Rajbauer, RSC, pod číslom 3 je kandidátka pani doktorka Olga Votavová. Máme prítomných všetkých 3 kandidátov, takže prezentácia všetkých 3 kandidátov prebehne, ako som povedal, v poradí, v akom boli predložené prihlášky. Po skončení prezentácie všetkých 3 kandidátov bude nasledovať voľba. V podrobnostiach máme ustanovené, že voľba prebehne tajným hlasovaním. Budeme tu mať plentu, budeme tu mať urnu, kde budete dávať svoje hlasy. Po zvolení komisie pre voľbu hlavného kontrolóra, ktorej členmi sa stali poslanci Jozef Chinoranský, Mário Brany a prednosta Peter Štetka, nasledovali prezentácie jednotlivých kandidátov, ako aj otázky poslancov. Kontrolu a osoby, ktoré ju vykonávajú, má málo kto rád. Pri každej kontrole sa dá nájsť nejaké porušenie povinností, nesplnenie naplánovaných ukazovateľov. Kontrolór však nie je policajt, prokurátor či dokonca sudca. Kontrolór upozorňuje, navrhuje opatrenia na zlepšenie daného stavu. Nedáva však pokuty či iné sankcie. Nie je príjemné kolegovi vytýkať, že niečo porušil. Je to však možné urobiť spôsobom, ktorý je v kontexte obojstranného záujmu o zachovanie princípu dobrého hospodára. Prvá vec je vlastne tá moja odborná zdatnosť do vysokej školy, všetky tie kurzy absolvované a možno v neposlednom rade aj naozaj najväčšia knižnica kníh o samospráve, ktorú som zatiaľ videl, je u mňa v kancelárii, takže možno toto. Potom druhá vec je tá prax, 10-ročná prax, 2 roky, 7 mesiacov v rámci už priamo útvaru kontroly, kde som robil už v podstate kontroly, sťažnosti, petície, podania a stanoviska. A teda je tam aj tá konzistentnosť, tá kontinuita tej práce. Potom tretia vec, ktorá je veľmi podstatná, je, myslím si, že aj také moje osobnostné nastavenie. Veľa z vás ma nejakým spôsobom pozná alebo zažilo moju prácu, vie, že pracujem konštruktívne, efektívne, slušne a myslím si, že aj spravodlivo. Uchádzam sa o ňu z dôvodu, alebo by som chcela svoje vedomosti a doterajšie pracovné skúsenosti pretaviť do práce pre svoje rodné mesto, na ktorom mi veľmi záleží. A dlhodobo sa zaujímam o dianie v našom meste, či už politické alebo spoločenské. A z pozície hlavného kontrolóra by som mala možnosť prispieť svojou časťou k tomu, aby sa v tomto meste žilo pokojne pre všetkých ľudí, a to najmä dôslednou kontrolou dodržiavania právnych predpisov, hospodárenia s majetkom mesta a ďalšími kompetenciami určenými zákonom o obecnom zriadení a zákonom o finančnej kontrole, audite a ďalšími. V prípade môjho zvolenia do funkcie hlavného kontrolóra som pripravená urobiť všetko preto, aby útvar hlavného kontrolóra opäť plnil na 100% svoju funkciu. Po prezentácii kandidátov bol každému prítomnému poslancovi vydaný hlasovací lístok a prázdna obálka. Následovala tajná voľba. Po nej komisia prepočítala hlasy a vyhlásila výsledky. Výsledky z tajnej voľby hlavného kontrolóra poslancami Mestského zastupiteľstva v Pezinku zo dňa 12.10.2023 sú nasledovné. Počet doručených obálok 23. Počet odovzdaných hlasov 22. Počet platných hlasov 22. Počet hlasov pre jednotlivých kandidátov je nasledovný. Kandidátka číslo 1, inžinierka Iveta Rybanská, 1 hlas. Kandidát číslo 2, magister inžinier Robert Rajbauer, 16 hlasov. Kandidátka číslo 3, doktorka Olga Votavová, 5 hlasov. Neplatné hlasy 0. Týmto konštatujem, že
kandidát číslo 2, magister inžinier Robert Reichbauer, bol zvolený za hlavného kontrolóra mesta Pezinok. Novým hlavným kontrolórom mesta Pezinok sa teda na nasledujúce 6-ročné funkčné obdobie stane Robert Reichbauer, ktorý do tejto funkcie nastúpi k 1. decembru 2023. Mesiac október bol v decembri 1990 valným zhromaždením Organizácie spojených národov vyhlásený za mesiac úcty k starším. Tento mesiac je pre nás všetkých pripomienkou, že si máme vážiť a ctiť starých ľudí, dávať im najavo svoju náklonnosť a lásku. Staroba je prirodzenou súčasťou nášho života, nedá sa pred ňou újsť. Aj mesto Pezinok si každoročne počas tohto mesiaca viac ako inokedy všíma seniorov. V útorok 10. októbra bolo pre nich pripravené posedenie a premietanie filmu. Pezínskym seniorom sa v úvode prihovoril primátor Roman Máč. Je mi nesmiernou cťou byť tu medzi vami. I keď som trošku mladší, patríte do našich životov tak, ako patria naše mamy a naši otcovia a naši starí rodičia. A to znamená najkrajšie spomienky na detstvo a našou povinnosťou je vyjadriť vám vďaku za to všetko, čo ste pre naše generácie urobili a že ste vlastne tie svoje životy odžili pre nás. V rámci programu bol pezínskym seniorom odovzdaný finančný príspevok, ktorý sa podarilo vyzbierať na prvom mestskom bazáre. Ten sa konal 8. septembra v priestoroch Krušičovej kúrie. Sme začiatkom septembra zorganizovali mestský bazár v Krušičovej kúrii a tam sa nám teda na dobrovoľných príspevkoch podarilo vyzbierať 490 eur. A my sme teda aj ten bazár už robili s tým, že sme tie peniaze chceli venovať seniorom z denných centier. Takže teraz vlastne, keby mohli koordinátori prísť a my by sme im ich odovzdali. Program v rámci celomestskej akcie Úcta k starším si tento rok zvolili seniori sami a vybrali si premietanie filmu. Išlo o francúzsku komédiu Druhý dých, ktorá je o porozumení, priateľstve a nachádzaní cesty k starším ľuďom. Très gentil. Bonjour, Madame Michet, comment allez-vous? Naša škola má slogan Naštartujme ťa do života, lebo predmety, ktoré sa tu žiaci učia, si myslíme, že je taký veľmi dobrý štart do života. S motom Naštartujeme ťa do života vzdeláva obchodná akadémia v Pezinku už 30 rokov mladých ľudí z celého malokarpatského regiónu. Významné jubileum oslávila škola v stredu 11. októbra slávnostnou akadémiou, ktorá sa konala v Dome kultúry. Už 30 rokov naša škola vzdeláva a vychováva mladých ľudí v malokarpatskom regióne. Každoročne máme možnosť vidieť, ako sa z našich žiakov postupne stávajú osobnostne vyspelejší, vzdelanejší a skúsenejší mladí ľudia, ktorých sa snažíme vybaviť do života nielen vedomosťami a praktickými zručnosťami, ale rovnako tiež formujeme ich postoje a hodnotový systém. Akadémie sa zúčastnili súčasní študenti, ako aj absolventi školy. Pozvaní boli taktiež pedagógovia, ktorí na obchodnej akadémii vyučujú, ale aj tí, ktorí na nej pôsobili v minulosti. Medzi hostiami boli predstavitelia mesta Pezinok, ako aj Bratislavského samosprávneho kraja, ktorý je zriaďovateľom tejto školy. Škola má za sebou pomerne bohatú históriu, počas ktorej prechádzala viacerými zmenami, no vždy sa snažila udržať si vysoký štandard kvality. A tak dnes môžeme povedať, že obchodka v Pezinku, ako ju familiárne prezývajú žiaci tejto školy, je úspešná. Má úspešných absolventov, žiakov, ale aj pedagógov školy. Dôkazom úspešnosti školy je výborná uplatniteľnosť absolventov na trhu práce, ale aj stúpajúci záujem o štúdium. Dovolte mi, aby som vám srdečne poďakoval s úctou a nesmiernym rešpektom k vašej práci za to, že ste ukázali smerovanie 2023 mladým ľuďom a ďalším desiatkám ukazujete dnes a budete ukazovať aj do budúcna. Zároveň s pani riaditeľkou Zápalovou sme sa zhodli na tom, že minimálne číslo, ktoré vám chceme zaželať do budúcna, je 70
aby sme sa tu vedeli stretnúť pri oslave 100. výročia obchodnej akadémie. Obchodná akadémia vznikla v roku 1993 a vystriedala dievčenskú odbornú školu. Pri jej založení stál František Hotový, ktorý ju ako riaditeľ viedol celých 16 rokov. Doktor František Hotový pôsobil ako riaditeľ novovzniknutej školy v rokoch 1993 až 2009. Zaslúžil sa o presťahovanie školy do budovy bývalého okresného stavebného podniku, jej rekonštrukciu a vybudovanie pedagogického tímu na novej škole. Inicioval aj vznik odboru Management regionálneho cestovného ruchu, ktorý Obchodná akadémia zaviedla ako jedna z prvých na Slovensku. Pri tejto príležitosti bolo udelené Františkovi Hotovému in memoriam vyznamenanie za celoživotné dielo, ktoré si prevzala jeho sestra, taktiež dlhoročná profesorka na Obchodnej akadémii Olga Trstenská. Za ocenenie môjmu bratovi srdečne ďakujem mene celej našej rodiny. A zároveň mi dovolte, aby som v škole zapriala veľa úspechov v jej práci a všetko najlepšie. Škola pri príležitosti 30. výročia ocenila aj ďalších pedagógov, ktorí sa zaslúžili o rozvoj školy a vzdelávanie mladých ľudí. Cenu získali Daniel Zoch, Ida Elečková, Dana Navarová, Tibor Urland a Janka Pisarčíková. Súčasťou akadémie bol aj bohatý program, v ktorom sa prezentovali bývalí aj súčasní študenti Obchodnej akadémie. Viac si z neho môžete pozrieť v rubrike Bez komentára. Október je mesiacom úcty k starším. Pri tejto príležitosti potešili vo štvrtok 12. októbra žiaci špeciálnej školy v Pezinku klientov zariadenia opatrovateľskej služby na Komenskej ulici hudobným vystúpením. V polovici apríla sa začala v Malokarpatskej knižnici komplexná rekonštrukcia detského oddelenia. Pôvodný zámer bol ukončiť investíciu do konca augusta a v septembri detské oddelenie otvoriť pre čitateľov. Nestalo sa tak. My sme očakávali, že vždy sa niečo vyskytne také, čo spomalí práce. Konkrétne pri stavebných prácach sme čakali najdlhšie na svietidlá. A pri dodaniach nábytku čakáme ešte vlastne na také vizuály, ktoré budú na stenách a na nábytkoch polepené. Ale rozhodli sme sa, že chceme otvoriť čo najskôr a preto sme začali hoci do nedokončeného interiéru sťahovať knižky. Do detského oddelenia sa v tomto týždni presťahovali posledné knihy zo skladu a na dennom poriadku je ich triedenie. Knihy treba pozrieť, skontrolovať a hlavne zatriediť do kategórií a regálov. Je to veľmi ťažká práca, znamená to chytiť každú jednu knižku a zhodnotiť, či ju vôbec potrebujeme. Ako sa pozriete, tak poličky, ktoré máme na niektoré signatúry, nám trošku stratili objem oproti predchádzajúcemu objemu, takže musíme naozaj veľmi hodnotiť, ktoré knižky naozaj potrebujeme. My sme verejná knižnica a bude tu určite trošku menej starých a opotrebovaných a nepožičiavaných kníh. To sa určite stane. My sme tu mali ešte také pozostatky z predchádzajúcich stavov, kedy sme mali napríklad 20 titulov z jednej knižky, ktorá bola povinné čítanie. Len toto, my už nemáme na toto priestor. Ten priestor nie je nafúkovací a vlastne tieto knižky musíme vyradiť a napríklad nebudeme mať 20 kusov daniek a janiek, ale budeme ich mať zo pár, aby sme fungovali ako verejná knižnica a mohli ponúknuť, dajme tomu, nové, moderné diela našim čitateľom, ktoré nebudú čítať, lebo musia, ale pretože chcú. Rekonštrukciu detského oddelenia Malokarpatskej knižnice financoval Bratislavský samosprávny kraj, ktorý je zriaďovateľom tejto inštitúcie. Celková cena investície bola 115 000 eur. Zmenilo sa
podstate všetko. Nová podlaha, nové svietidla, pribudla klimatizácia, kúrenie, zmenila sa dispozícia výpožičných pultov, zmenila sa úplne dispozícia regálov. Máme regály, kde pri najmenších deťoch môžeme vystavovať aj obálky kníh, nie sú len chrbtami. Máme zázemie pre tínejdžerov drobné, máme tu aj stále zázemie pre rodičov s najmenšími deťmi s divánom. Máme tu aj také oddychové kresielka rôzne, takže je to skôr poňatie nie tak striktne knižničné, ale skôr akoby také obývačkovo. Podľa slov riaditeľky by chceli detské oddelenie otvoriť čo najskôr, a to do konca októbra. Zatiaľ môžu deti a mládež stále využívať pobočku knižnice na Cajle. Hrad Biely kameň, ktorý sa nachádza v nedalekom Svetom Jure, postupne odkrýva svoju krásu, ale aj mnohé tajomstvá. Od roku 2020, teda už 3 roky, pracuje občianske združenie Castrum Sancti Georgi spoločne s dobrovoľníkmi veľmi intenzívne na jeho obnove. Za 3 roky sa podarilo veľa vecí. Začali sme veľmi skromne, ten prvý rok bol taký rozbiehací. Vtedy sme len časť obrannej veže opravili, ale za to sme urobili kopu inej veľmi potrebnej práce. Odstránili sme náletové dreviny, vybudovali sme prístupové chodníky, začali sme zhromažďovať materiál, vyrobili sme si sklad a samotná tá murovačka, čiže tie obnovy spadnutých murov alebo schátraných murov začali vlastne v roku 2021. Vtedy sa rozbehla oprava západnej obrannej veže. Tá už trvá vlastne 3. rok. Dúfame, že tento rok sa ju konečne úspešne podarí dotiahnuť. Takže vlastne, keď to tak zhrniem, minulý rok bol mimoriadne úspešný. Podarilo sa nám dokonca 4 objekty zastabilizovať, západnú obrannú väžu, západný múr gotického paláca, východnú hradbu a ešte svojpomocne sme dokázali vlastne opraviť aj časť Parkanového múru. Tento rok už máme pomaly, sa schylujeme ku koncu sezóny, takže dá sa už rekapitulovať. Dokončujeme obrannú väžu, rozbehli sme bránovú väžu. Prvú etapu sme rozbehli tento rok, budúci rok budeme pokračovať. Podarilo sa nám obnoviť múr tzv. Kaplnky. Obnova hradu Biely kameň by nebola možná bez dobrovoľníkov a nadšencov, ktorí sa neboja aj fyzicky náročnej práce a počas víkendov venujú hradu Biely kameň svoj čas, ale predovšetkým svoju energiu. Dobrovoľníci sú absolútne kľúčoví pre úspech tohto projektu. Za tie prvé 2 roky, ktoré už máme uzavreté, 2001-2022, dobrovoľníci spolu odpracovali 20 000 brigádnických hodín. Že kde tie hodiny boli skonzumované? No keď sa pozriete naokolo, všade vidíte obrovské kopy kamenia, to je náš základný materiál. Čiže ročne dobrovoľníci pomôžu vykopať, vyniesť, vytriediť hodne vyše 100 tón kamenia. Takisto piesok, ktorý je nevyhnutnou súčasťou Malty. Ročne sa tu minie vyše 100 tón piesku, primerané množstvo vápna, okolo 10 alebo 12 tón vápna, ktoré v tomto nedostupnom teréne je obrovský problém sem dostať. Čiže všetko sa to musí z údolia vynášať, vyvážať. Čo sa týka vody, 30 000 litrov vody sa tu minie ročne a keby nebolo svetojurských hasičov, dobrovoľníckeho hasičského zboru, tak by táto rekonštrukcia vôbec nemohla pokračovať. Projekt opravy hradu Biely kameň finančne podporilo Ministerstvo kultúry v rámci programu Obnovme si svoj dom, ale aj Bratislavský samosprávny kraj, mesto Svätý Jur a podporu má projekt aj cez Malokarpatskú komunitnú nadáciu Revia a viacero grantových schém súkromných spoločností a firiem. Samozrejme sme veľmi vďační a to chcem zdôrazniť, 2% dane od každého jedného, kto nám fandí, sú kľúčové. Máme tu ešte ďalšie také podporné možnosti, vedia nás podporiť SMS-kou, SMS pokladnička je na hrade, samozrejme dá sa prispieť malou sumou aj priamo na účet občianskeho združenia Castrum Sancti Georgi. Takže kto nás chce podporiť a trebárs mu jeho možnosti nedovolujú prísť pomôcť ako dobrovoľník, tak vie si na našej stránke www.hradbielykameň.sk nájsť niekoľko možností, ako nás vie podporiť, napríklad finančne. Práce na hrade v rámci 3. sezóny budú ešte pokračovať do polovice októbra. Nasledovať bude technologická prestávka. Počas zimy sa však na hrade nebude oddychovať.
Pripraviť treba materiál, kamene a piesok na ďalšiu sezónu, ktorá sa začne na jar roku 2024. Od štvrtka 12. októbra ponúka Malokarpatské múzeum v Pezinku novú výstavu, ktorá nesie mierne provokatívny názov Najstaršie remeslo s otáznikom. Tento názov sme zvolili pretože si myslíme, že mnoho ľudí vlastne nevie, aké je to najstaršie remeslo. Verejnosť možno, že má nejakú takú všeobecnú predstavu, že čo sa pod týmto názvom skrýva, ale musím už teraz povedať, že nie je toto remeslo, ktoré si možno, že väčšina z nás myslí, vrátane mňa pôvodne. A tu sa na tejto výstave práve dozvie, aké je to najstaršie remeslo alebo remeslá. Priznám sa, náskôr som bol taký, že či nejdeme možno už po tenkom ľade, ale naozaj tá otázka, ktorú mi dávaš, nie je od prvého človeka a naozaj ľudia sa pýtajú, sú zvedaví a vlastne to má aj podnetiť ten názov, aby boli ľudia zvedaví, aby sa pýtali a hlavne, aby prišli, aby sa aj dozvedeli, aké je to najstaršie remeslo. Najstarším historicky doloženým a kontinuálne pôsobiacim remeslom bolo a je hrnčiarstvo. Nielen o ňom, ale aj o stopách dávnej histórie, spojenej s remeselnou činnosťou človeka od praveku až po modernú éru sa dozviete vďaka aktuálnej výstave. Prvá výstavná miestnosť je zameraná teda na archeologické nálezy, kde sa venujeme vlastne praveku až stredoveku. Ďalej následuje vlastne cechová remeselná výroba, čiže vlastne máme tu rôzne cechové truhlice, pečatidlá, prstenia a podobne. Ďalej sa venujeme už takému teda novoveku, máme tu vyinštalovanú veľmi zaujímavú obuvnícku dielňu a teda posledná miestnosť, tá už je z prelomu 19. a 20. storočia a tá je vlastne koncipovaná ako domáca remeselná výroba, konkrétne výroba plátna. Exponáty z výstavy pochádzajú zo zbierok Malokarpatského a Mestského múzea v Pezinku, ako aj Múzea mesta Bratislavy, pobočky archívu v Modre a občianskeho združenia Schattmannsdorf. Tak mňa osobne prídu najviac fascinujúce práve tie cechové predmety zbierkové, ktoré tu máme, tie sú naozaj výnimočné. Napríklad vandrovná knižka alebo artikuly mlynárenského cechu z Pezinka. Ja si myslím, že remeselná výroba je určite stále potrebná aj v súčasnosti a bez remeselníkov by sme sa v podstate nikam nedostali ani dnes. Malokarpatské múzeum ponúka už tradične k novej výstave aj interaktívny edukačný program pre materské, základné aj stredné školy. Táto výstava patrí medzi také nosné, pretože bude naozaj až do 16. marca roku 2024. Je to práve s tým cieľom, aby práve školy mali čas zareagovať a je už u nás samozrejmosťou, že všetky takéto nosnejšie výstavy majú aj takýto naozaj pútavý edukačný program, ktorý je určený či už pre materské školy, základné školy a samozrejme aj stredné školy. Názov toho programu je Remeslo má zlaté dno. Dnes to platí dvojnásobne. Každé tie remeslá pod Malými Karpatami majú veľkú tradíciu a patria sem a myslím si, že aj tí žiaci by mali, alebo tí vôbec ľudia, a nielen žiaci, ale naozaj tá verejnosť by sa mohla dozvedieť, aké sú tie tradičné remeslá a vlastne čo to v minulosti obnášalo, ale má to samozrejme premostenie aj do súčasnosti, keďže vieme, že mnoho tých vecí, ktoré sú dneska aj dejú, alebo ktoré nejakým spôsobom chýbajú, majú históriu v minulosti. Výstavu Najstaršie remeslo si môžete v Malokarpatskom múzeu v Pezinku pozrieť počas otváracích hodín do 16. marca 2024. Relácia Týždeň sa v tejto chvíli končí. Ak vás zaujíma, čo sa deje v Pezinku, tak sledujte aj našu internetovú stránku tvpezinok.sk alebo náš YouTube kanál TV Pezinok Live. Už teraz pracujeme na nových reportážach, ktoré uvidíte v novom magazíne O týždeň. Majte sa krásne, dovidenia. Yeah, you do. You're a poison, and I know that it's so. All my friends think you're vicious, and they say you're suspicious.
Táto technika sa nazýva Ippon Seoinage. Je zaradená do techník ukiwaza, čiže techniky vykonané hlavne rukami. Tu môžete vidieť to vychylenie, ktoré hlavne spôsobia to, že super padne, tým, že tými rukami si vychýli superku na seba. Fontana